mám klienta s dvojmiliónovým poplatkom. Výborné. Ideš skoro. Mysleli si, že je obávaný zabiják. A teraz musíš vedieť, že ja netuším, o čo tu ide. No keď sa objaví skutočná legenda. Tento muž je podvodný. Čaká ich tá najťažšia úloha. Spolupracovať. Náš muž z Toronta. Nemôžem to urobiť. A zamávaj nožmi. Kevin Hart. Pomoc! A Woody Harrelson. Prestaň pomáhať! V slovenskej premiére akčnej komédie Dostal si sa do sporu s ľuďmi zo stredoveku! Muž z Toronta. Piatok o 20:30 v kine Markíza.